20 rokov som drel v Londýne na lepší život. Brexit mi zobral prácu aj dom. Mám 56 rokov a spím na gauči u sestry. Všetko je preč. Úplne všetko sa rozpadlo, ako by to bol len nejaký zlý sen, z ktorého sa neviem prebudiť. Sedím tu teraz, v tejto malej tmavej izbe na východnom Slovensku, vonku za oknom prší a ja sa pozerám na svoje vlastné ruky. Sú zničené, sú plné starých jaziev, drsné od cementu, sadrokartónu, omietok a desiatok rokov ťažkej fyzickej práce. Tieto isté ruky postavili desiatky nádherných luxusných domov pre boháčov v Londýne. Tieto ruky vkladali tie najdrahšie mramorové dlaždice, maľovali steny do absolútnej dokonalosti, ťahali ťažké káble a trubky v tme a v prachu. A čo z toho dnes mám? Čo mi zostalo po tých 20 rokoch? Nič. Vôbec, ale vôbec nič. Len jeden starý otlčený kufor, s ktorým som sa vrátil domov ako zbitý, prašivý pes a nekonečný pocit hanby, ktorý ma žerie zvnútra každý jeden deň od rána do večera. Dnes vám poviem pravdu. Dnes vám poviem, ako neuveriteľne rýchlo sa môže zrútiť celý váš svet, ktorý ste si poctivo budovali. Ako 20 rokov poctivej, potnej driny môže zmiznúť ako dym vo vetre. Ako sa človek, ktorý mal všetko naplánované, ktorý mal svoje istoty a svoje sny, môže zo dňa na deň stať vlastne bezdomovcom a žebrákom vo vlastnej krajine. Je to pre mňa veľmi ťažké rozprávanie, nesmierne ťažké. Hrdlo mi stíska a v hrudi cítim obrovský tlak, keď o tom len premýšľam. Zostaňte do konca. Vypočujte si môj príbeh. Možno otvorí oči tým z vás, ktorí si stále naivne myslia, že práca v zahraničí je vždy len prechádzka ružovou záhradou plnou veľkých peňazí a úspechu. Ale pekne od začiatku. Písal sa rok 2004. My sme vtedy práve čerstvo vstúpili do Európskej únie a všetci o tom hovorili. Ja som mal v tom čase 36 rokov. Žil som tu, na východe, v malom meste, kde sa zastavil čas. Práca nebola vtedy absolútne žiadna. Všetky staré fabriky padli, družstvá sa rozkradli a ak aj nejaká práca bola, platili za ňu také smiešné, úbohé peniaze, že z toho človek nevedel zaplatiť ani základné účty za byt, nie to ešte niečo ušetriť, alebo nebodaj zabezpečiť lepšiu budúcnosť pre seba. Bieda a beznádej sa dali krájať vo vzduchu. Vtedy sa všetci chlapi z okolia začali hromadne baliť a utekať preč. Každý hovoril len o Anglicku, o Londýne. Že tam berú každého, kto má dve zdravé ruky a kto sa nebojí ťažko pracovať. Že tam sa dajú zarobiť tie slávne libry a že si tam človek môže konečne začať žiť ako normálny človek. Našiel som si akéhosi pochybného agenta, ktorý mi vtedy sľuboval hory doly. Fantastické ubytovanie, okamžitú prácu zmluvu, obrovský plat. Zaplatil som mu 300 libier za to, že mi to sprostredkuje. 300 libier. Pre mňa to boli vtedy obrovské, priam nepredstaviteľné peniaze. Musel som si požičať od celej rodiny, od každého, kto mal doma schovanú nejakú tú korunu. Rozlúčka bola veľmi ťažká. Plakali sme. Nastúpil som do starého, preplneného autobusu a cestoval som cez celú Európu viac ako 24 hodín. Nohy mi opuchli, chrbát ma bolel, ale v srdci som mal obrovskú nádej. Keď som konečne vystúpil v Londýne, silno pršalo. Bol to taký ten typický, studený, ostrovný dážď. Pamätám si ten cudzí zápach veľkomesta, to obrovské množstvo uponáhľaných ľudí, ten strašný hluk dopravy. Prvý deň bol pre mňa obrovský, paralyzujúci šok. Realita ma udrela priamo do tváre, a to poriadne silno. Žiadne pekné ubytovanie, ako mi ten chlap na Slovensku sľuboval, sa nekonalo. Dali nás do jedného starého, plesnivého, vlhkého domu, kde si na samom okraji mesta, kde bola špina a smrad. V jednej malej izbe sme spali 4 dospelí chlapi na špinavých matracoch, pohodených priamo na studenej podlahe. Ale povedal som si, že zatnem zuby a vydržím to. Som predsa dospelý chlap. Prišiel som sem tvrdo pracovať, prišiel som si zarobiť, nie sa sťažovať a plakať do vankúša. Hneď na druhý deň som začal robiť na stavbách. Od skorého rána, ešte za tmy, až do neskorého večera. Bola to nesmierne ťažká, špinavá a vyčerpávajúca práca.
Ruky som mal často krvavé, zodraté do mesa, chrbát bolel večer tak, že som ráno často ani nevládal vstať z tej podlahy, ale peniaze postupne prichádzali. Každý piatok som dostal výplatu v hotovosti, pekne do malej hnedej obálky. Človek videl tie peniaze a povedal si, že tá bolesť stojí za to. Postupne som sa vypracoval z obyčajného pomocníka na majstra. Získal som zručnosti, naučil som sa jazyk aspoň na tej stavebnej úrovni. Začal som robiť elitné, luxusné rekonštrukcie v tých najdrahších a najcentrálnejších štvrtiach Londýna. Boli to obrovské, nádherné domy, o akých sa bežnému slovenskému človeku ani len nesníva. Peniaze už boli naozaj dobré. Začal som si pravidelne sporiť veľké sumy. Odišiel som z tej strašnej plesnivej izby a našiel som si vlastný, pekný, čistý nájom. Mal som tam svojich priateľov, zabehnutý systém, mal som svoj obľúbený malý pub za rohom, kde sme si každú nedeľu s chlapmi dali pivo a hovorili o živote. Mal som silný pocit, že tam už naozaj patrím. Že som si tam po tých dlhých rokoch vybudoval svoj pevný domov. Plánoval som, že si čoskoro vezmem veľký úver z banky a kúpim si v Anglicku vlastný malý domček so záhradou, kde pokojne dožijem. Cítil som sa v bezpečí, mal som svoje úspory, mal som svoje plány. A potom sa všetko zmenilo. Všetko. Prišiel ten prekliatý Brexit. To slovo znelo najprv len kdesi v pozadí, v televízii alebo z rádií na stavbe. Vôbec som to nebral vážne. Myslel som si, tak ako mnohí iní, že sa nás to predsa netýka. Že my, čo tam dreme od rána do noci, čo im budujeme tie ich luxusné sídla a robíme prácu, ktorú oni sami robiť nechcú, my sme predsa v úplnom bezpečí. Ako neskutočne veľmi som sa mýlil. Ako veľmi. Najprv to všetko prišlo len veľmi pomaly. Tak plazivo, potichu. Ceny v obchodoch začali pomaličky stúpať. Nálada v spoločnosti sa zmenila. Ľudia na nás začali pozerať inak, chladnejšie. Ale ten skutočný likvidačný úder pre mňa prišiel až neskôr. Firma, pre ktorú som drel dlhé roky, fantastická stavebná firma s vynikajúcim menom a stabilnou klientelou, zrazu začala mať obrovské problémy. Jedného dňa si nás šéf všetkých zavolal do takého starého prašného skladu, postavil sa pred nás, pozrel do zeme a povedal: Chlapi, je koniec, musíme to zavrieť. Povedal, že materiály, ktoré dovážali z Európy, sú zrazu tak neúnosne drahé kvôli novým clám a papierovačkám, že si to klienti jednoducho nemôžu a nechcú dovoliť. Dodávky materiálov meškali dlhé týždne, stavby stáli. Bohatí klienti začali hromadne rušiť obrovské zmluvy. Tá obrovská firma jednoducho išla do bankrotu. Kľakla na kolená a my s ňou. Zo dňa na deň som stál na ulici, úplne bez práce. A nájsť si novú, slušnú a hlavne legálnu prácu s mojím novým poreferendovým statusom sa zrazu stalo absolútne nemožným. Iné firmy, tie legálne a veľké, ma jednoducho nechceli zobrať. Báli sa. Pýtali odo mňa nové doklady, povolenia, papiere o usadení, ktoré som v tom chaose nemal úplne v poriadku, pretože britské úrady totálne kolabovali. Čakal som celé mesiace na jednu jedinú odpoveď z ministerstva a nemohol som zatiaľ legálne pracovať na veľkých projektoch. Moje peniaze odišli. Všetko sa mi zrazu začalo sypať pred očami ako domček z kariet. A aby toho nebolo málo, britská libra prudko padla dole. Moje ťažko zarobené úspory, tie tisíce a tisíce libier, ktoré som si celé roky poctivo odtrhal od úst a odkladal na ten môj vysnívaný dom, zrazu stratili obrovskú časť svojej hodnoty. Boli to peniaze zaliaté mojou krvou a mojou bolesťou a zrazu neznamenali nič. Ale to, čo bolo naozaj úplne najhoršie, bolo to, že ceny za prenájom bytov v Londýne zrazu vyleteli do neuveriteľných výšin. Majiteľka môjho bytu mi jedného sichravého večera jednoducho zaklopala na dvere, chladne sa na mňa pozrela a povedala, že mi od ďalšieho mesiaca zvyšuje nájom o neuveriteľných 400 libier mesačne. 400 libier. A ja som bol vtedy už úplne bez akejkoľvek práce a bez príjmu. Platil som ten drahý nájom zo svojich tenčiacich sa úspor jeden mesiac. Platil som druhý mesiac, platil som tretí mesiac, v nádeji, že sa stane nejaký zázrak a ja opäť nastúpim na stavbu. Ale zázrak sa nestal. A potom
Potom už jednoducho nebolo z čoho platiť. Boli to týždne čistej, paralyzujúcej hrôzy. Nikdy do konca svojho života nezabudnem na ten tragický deň, keď som musel z toho bytu odísť. Všetko, úplne všetko, čo som za tých dlhých 20 rokov tvrdej driny nazbieral a vybudoval, som musel narýchlo predať hlboko pod cenu, alebo to jednoducho vyhodiť na ulicu. Celý môj dospelý život, celá moja mladosť, stredný vek, všetky moje sny a nádeje sa zrazu museli zmestiť do 2 obyčajných kufrov. 20 rokov. Rozumiete tomu vôbec? 20 rokov žijete a dýchate v jednej cudzej krajine a nakoniec odchádzate s absolútnym ničím. Keď som zamykal tie dvere na mojom byte posledný krát a odovzdával kľúče, plakal som na chodbe ako malé bezbranné chlapča. Smeroval som ticho na letisko. Cesta vlakom na terminál bola ako môj vlastný pohreb. Pohreb môjho vlastného života, mojich snov a mojej dôstojnosti. Cítil som sa vtedy tak strašne, tak neskutočne sám a opustený. Strach. Ten obrovský, čierny strach ma pohlcoval. Každý jeden deň v tom období som mal žalúdok stiahnutý do malého boľavého uzla. Cítil som strach z toho, čo so mnou bude zajtra. Strach z toho, že už jednoducho nemám tú mladícku silu začínať opäť od úplnej nuly. Cítil som panický strach zo starnutia, z chorôb, z tej prázdnoty. Zostal som sám, zlomený a zničený človek. Teraz som tu, som späť na Slovensku, v krajine, ktorú som pred 2 dekádami opustil. Mám 56 rokov a spím v malej, úzkej izbe u mojej vlastnej sestry. Spím na starom, rozheganom a tvrdom gauči, z ktorého ma každé jedno božie ráno neznesiteľne bolí celé moje zničené telo. Moja sestra je dobrá žena, má dobré srdce, vzala ma k sebe, keď som nemal kam ísť, ale ja veľmi dobre vidím, že je to pre ňu nesmierne ťažké. Jej manžel, môj švagor, na mňa často pozerá cez prsty, mlčí, ale ja cítim ten jeho odsudzujúci pohľad. Cítim sa v tom byte ako ten najväčší lúzer a stroskotanec na celom svete, ako zbytočný priživník, ktorý tam len zavadzia. Ráno skoro vstanem, ticho si spravím kávu a potom len hodiny ticho sedím v kúte, len aby som im náhodou nezavadzal v ich vlastnom živote. Samozrejme, že som sa snažil nájsť si tu, na Slovensku, nejakú prácu. Chodil som od dverí k dverám. Ale povedzte mi, kto pre Boha dnes zamestná 56-ročného, unaveného chlapa s úplne zničeným chrbtom na ťažkej stavbe? Úplne nikto. Som pre nich starý a nepotrebný materiál. Na jednom mieste mi síce milostivo ponúkli prácu strážnika, ale len za úplnú minimálnu mzdu, nejakých smiešných 700 eur. Viete vôbec, čo je to dnes 700 eur? Keď z toho musím dať sestre aspoň niečo na drahú stravu, na vodu, na drahé energie. Zostanú mi len drobné na holé prežitie. Nezostane mi absolútne nič na život. Nie to ešte na to, aby som si opäť našetril na vlastné bývanie. Som dnes úplná nula. A to najhoršie? Britskú penziu asi nikdy neuvidím, alebo bude len úplne smiešna. Lebo po tom ich Brexite sa všetky pravidlá a zákony tak veľmi skomplikovali, zmenili sa im nejaké tabuľky a ja som zrazu podľa ich úradov nemal odpracovaných dostatok ucelených rokov. Niečo som tam robil aj na živnosť, kde som si možno zle odvádzal niektoré tie ich poistky, úrady mi neodpovedajú, nikto mi tam nezdvihne telefón. A tu doma, na Slovensku, tu mi pochopiteľne chýba 20 rokov do dôchodku. Zostal som uväznený v akejsi čiernej diere medzi 2 rôznymi svetmi a 2 byrokraciami. Pre štát som teraz jednoducho nikto. Niekedy, väčšinou večer, mi volajú starí známi, chlapi, čo tam ešte zázrakom nejako zostali pracovať v Anglicku. Pýtajú sa ma do telefónu, ako sa máš, starý môj? A ja im do toho telefónu lžem. Hovorím im pevným hlasom, že si tu už pomaly zvykám, že je to tu doma vlastne celkom fajn, že si oddychnem. Ale len čo položím ten telefón na stôl, zlomím sa a tečú mi horúce slzy po tvári. Strašne mi to tam chýba. Cítim obrovskú vinu? Áno. Každý jeden deň. Od rána do noci. Cítim obrovskú ťažkú vinu za to, že som možno mal byť v mladosti oveľa múdrejší, že som mal svoje peniaze inak a lepšie investovať,
že som nemal až tak slepo a naivne dôverovať tej cudzej krajine, že sa o mňa raz v starobe postará, keď jej odovzdám svoje zdravie. Ale povedzte mi, čo iné som mal vtedy robiť? Makal som predsa poctivo, ako kôň, nič som neukradol, nikomu som neublížil a aj tak som dopadol takto na samotné dno. Čo teraz? Čo teraz vlastne so mnou bude? Neviem. Skutočne neviem. Každý jeden večer, keď je v sestrenej obývačke už úplná tma a ticho, si otvorím svoj starý poškriabaný telefón a pozerám si v ňom staré fotky. Fotky z toho môjho Londýna, fotky tých obrovských, nádherných, luxusných kúpeľní a obrovských presvetlených obývačiek, ktoré som ja, mojimi vlastnými mozolnatými rukami, postavil pre cudzích boháčov. V tých stenách a v tých dlaždiciach tam za morom je navždy zaliatý obrovský kus mojej vlastnej duše. Je tam kus mojej krvi, mojich nervov a môjho potu. Pozerám na tie malé fotky na displeji a plačem. Plačem od absolútnej, zdrvujúcej bezmocnosti voči osudu. Vysoká politika, nejaké veľké a chladné rozhodnutia v drahých kravatách, kdesi ďaleko v londýnskom parlamente. Tie veci zničili celý život jedného obyčajného pracujúceho chlapa z východného Slovenska. Brexit ma jednoducho vymazal z mapy sveta, ako by som nikdy ani neexistoval. Zotrel ma z povrchu zemského, zobral mi všetku moju dôstojnosť, môj majetok, moju prácu a moju budúcnosť. 20 rokov driny zmizlo kvôli jednému hlúpemu hlasovaniu na papieri. Ľutujem dnes, že som tam do toho Anglicka vôbec niekedy išiel? Neviem. Úprimne vám poviem, že neviem. Niekedy áno, veľmi to ľutujem. Niekedy si v hlave hovorím, že som mal radšej v tom 2004 roku zostať tu doma, žiť síce vo veľkej biede a od výplaty k výplate, ale mal by som tu aspoň svoju rodinu, svoje korene a mal by som aspoň niečo malé, ale vlastné. Ľudia tu na Slovensku, najmä tí, čo nikdy nevytiahli pety z domu, si totiž často myslia, aké je to v tom veľkom zahraničí všetko dobré a ružové, aké sú tam len tak na zemi pohodené obrovské peniaze a aký je tam ľahký život. Vidia len ten jeden moment, keď taký človek z cudziny príde raz za rok na Vianoce domov na veľkom drahom požičanom aute a v pekných šatách. Ale oni nevidia tú skutočnú, tvrdú a krvavú pravdu pod tým všetkým. Nevidia, že jedno jediné politické hlasovanie vám môže úplne zo dňa na deň chladnokrvne ukradnúť celý váš vybudovaný život a pripraviť vás úplne o všetko. Nevedia nič o tom, aká je to obrovská, neznesiteľná bolesť a aká je to čierna, hlboká samota v tej cudzej obrovskej krajine, keď sa veci pokazia a vy nemáte nikoho, o koho by ste sa mohli oprieť. Nevedia o tej chuti prachu a potu, nevedia vôbec nič. Ak ste to moje dlhé a ťažké rozprávanie dopozerali a dopočúvali až sem do tohto úplného konca, veľmi pekne vám za to ďakujem. Znamená to pre mňa veľa, že ma aspoň niekto na tomto svete vypočul. Napíšte mi prosím nejaký komentár dole pod toto video. Chcem si prečítať a chcem vedieť, čo si o tom mojom zničenom živote myslíte vy. Možno je vás tam vonku oveľa viac takých, ktorým zničili život podobné veľké udalosti vo svete a ktorí sa teraz trápia presne tak rovnako potichu a v hanbe, ako sa trápim ja. Odoberajte tento kanál. Budú tu určite aj ďalšie, podobné, silné príbehy od obyčajných chlapov, ako som ja. Ďalšie skutočné, bolestivé a kruté pravdy o tom našom vysnívanom živote vonku, o ktorých sa v spoločnosti nahlas vôbec nehovorí, lebo sa za ne všetci iba hanbia. Majte sa dobre, dávajte si na seba veľký pozor a vážte si to, čo máte dnes doma, kým vám to niekto nezoberie. Dovidenia.